Minister Tomáš Taraba tvrdí, že zastavením výkupu pozemkov v národných parkoch ušetril štátu 200 miliónov eur. Tvrdí, že aktivisti z opozičných strán chceli cez mimovládky predať štátu nepotrebné parcely predražene. Ak nechcete prísť o najnovšie správy, odoberajte kanál Slovensko v politike. Vkriekaná a nekompetentná opozícia opäť prehrala. Áno, plne vedome som zastavil projekt výkupu pozemkov v národných parkoch, ktoré by nás z rozpočtu stali navyše o 200 miliónov eur oproti tomu, ako to bolo plánované. Za tieto peniaze radšej postavme nemocnicu. Opozícia si myslela, že ich mimovládky a kamoši predajú draho pozemky, o ktoré inak nikto nestojí. Mesiace tvrdili, že kvôli môjmu rozhodnutiu Slovensko príde o takmer 30 miliónov eur. Dnes zistili, že opäť klamali verejnosť, ako ju klamú vo všetkom. Samozrejme, že neprídeme ani o cent, práve naopak. Budeme sadiť stromy a pomôžeme aj slovenskému priemyslu. V druhej časti príspevku sa minister Taraba vyjadril ku klamstvám novinárov ohľadom situácie v Slovenskom hydrometeorologickom ústave. Odmietal lži, že by tam dochádzalo k šikane. Poukazuje na množstvo pochybných dohôd a oznámil audit. Odmietam akékoľvek podozrenia, že na Slovenskom hydrometeorologickom ústave sú šikanovaní zamestnanci. Ak by boli, každý vie, kde sa šikana v právnom štáte udáva, čo očividne nikto neurobil. Namiesto toho sa podpisuje petícia. Jediné, čo sa na Slovenskom hydrometeorologickom ústave udialo, že sme odhalili 1300 dohôd na inštitúcii, kde je zamestnaných 430 zamestnancov. Nariadil som v inštitúcii ministerský audit a tak ako v iných štátnych firmách sme s touto vecou urobili poriadky, aj na Slovenskom hydrometeorologickom ústave nastavíme verejné financie tak, aby ani 1 euro neodchádzalo kam nemá, ale všetko išlo na rozvoj firmy. Ak niekto toto považuje za šikanu, ja to považujem za ochranu verejných financií. Ďakujem poverenej pani riaditeľke za kroky, ktoré v tejto oblasti podnikla.